Pre prípad potreby musia byť 100% pripravené. Aj od ich reakcií totiž závisí život nezvestných ľudí. Záchranárske psy si svoje zručnosti mohli overiť na majstrovstvách s medzinárodnou účasťou. V okolí Banskej Bystrice prebiehali počas 3 dní majstrovstvá záchranárskych psov. Súťažili na nej kinológovia so svojimi štvornohými pomocníkmi zo Slovenska, z Maďarska, z Českej republiky, Rumunska i z Ukrajiny. Ideš dopředu. Viktorko, tady dopředu do dveří. Je to prvý ročník, predtým sme robili memoriál doktorky Olgy Kráľovej Mistríkovej. Táto súťaž prebieha v takých 3 úrovniach. Jednou z úloh psa, ktorú musel splniť, bolo vyhľadať a správne označiť zasypané osoby v ruinách. Pes musí jasne označiť miesto, skadiaľ vychádza pach, ukáže to svojmu psovodovi. Na splnenie najvyššej úrovne skúšky, a teda vyhľadanie až 3 zasypaných ľudí v ruinách, mal pes čas 30 minút. Úroveň záchranárskych psov hodnotili 2 rozhodcovia, a to z Českej republiky a Ukrajiny. Toto je 4-ročný pes Zero. Vzhľadom na to, že nenašiel 3 osoby, tak není to dobré, ale budeme musieť pokračovať ďalej v tréningoch. Tá spolupráca je veľmi dôležitá. Psík a človek, jedno bez druhého neexistuje. Psi počas hľadania nesmeli reagovať na osoby pohybujúce sa po ruinách, ani sa nechať rušiť inými podnetmi, ako napríklad sirény. Rovnako pes nesmel zájsť do zakázanej zóny, kde by mu išlo o život napríklad výbuchom plynu. Veľká vaša chyba bola, vy musíte pozerať na tú no-go zónu, keď ide tam pes, musíte odvolať jeho tam, bo môžete utratiť tam psa. Síce išlo len o modelové situácie, takéto skúšky majú svoje opodstatnenie aj v praxi. Je to fenka nemeckého ovčáka, jmenuje se Viktory a jej 7 let. Udělala mě velkou radost. V České republice máme splněný atesty ministerstva vnitra. Pokud se někdo ztratí u nás na Jižní Moravě nebo v blízkém okolí, tak nás hasiči povolají a pátráme. Zo stredného Slovenska Zuzana Suchaň-Filipková, Televízia JOJ.